Začiatočník. Je to vlastne skoro každý deň to isté. Ráno človek sadne do vlaku, chce si na cestu pustiť nejaký obľúbený playlist a namiesto hudby ho okamžite ohluší agresívna reklama. A viete, čo je na tom úplne najhoršie? Ako náhle zhasne obrazovka telefónu, hudba sa okamžite vypne. Je to naozaj neuveriteľne frustrujúce, obzvlášť keď chce človek len trochu pošetriť batériu. Úplne vám rozumiem a presne túto istú frustráciu zažíva denne obrovské množstvo ľudí. Dnes si ale v našom videu ukážeme jeden naozaj šikovný nástroj, ktorý doslova mení pravidlá hry. Vracia totiž kontrolu nad konzumáciou digitálneho obsahu späť do vašich rúk, a to úplne bez zbytočného stresu. Začiatočník. Vždy mi tak trochu vrtalo v hlave, prečo sa vlastne ten zvuk zastaví, keď sa telefón uzamkne. Technicky to predsa nedáva vôbec žiadny zmysel, veď bežné hudobné prehrávače v telefóne to zvládajú úplne štandardne. No a to je presne to zaujímavé odhalenie tohto skrytého problému. Nejde totiž o žiadnu technickú chybu telefónu. Platformy tieto funkcie blokujú úplne úmyselne. Dôvod je v podstate veľmi prostý. Ich hlavným cieľom je udržať oči pekne prilepené na obrazovke, aby mohli servírovať ďalšie a ďalšie reklamy. Je to jednoducho len umelá prekážka vytvorená pre zvýšenie zisku. Poďme si to predstaviť na bežnej situácii. Súčasné štandardné platformy pripomínajú mimoriadne chaotické nákupné centrum. Všade navôkol sú agresívni predajcovia, čiže naše reklamy, ktorí doslova kričia, aby upútali pozornosť. A navyše, pri každom jednom obchode si pýtajú preukaz totožnosti v podobe povinného prihlásenia. Oproti tomu stojí riešenie, o ktorom sa dnes bavíme. NewPipe. To je ako taký vysoko dôveryhodný osobný asistent. Prinesie presne to, o čo človek požiada, v úplnej tichosti a s maximálnym rešpektom k súkromiu. Takýto osobný asistent znie oveľa lepšie. Ale čo tu ten NewPipe z technického hľadiska vlastne presne je? IT odborník. Zjednodušene povedané, NewPipe je bezplatná a pamäťovo veľmi nenáročná aplikácia pre Android. Je tzv. Open source, čo znamená, že jej kód je verejný, úplne transparentný a teda nič neskrýva. A to vôbec najdôležitejšie, funguje úplne samostatne. Nepotrebuje žiadne napojenie na veľké korporátne služby a nevyžaduje ani vytváranie používateľského konta. Počkať, úplne bez konta a navyše zadarmo? A čo tie všade prítomné agresívne reklamy, ktoré vždy tak zdržujú prehrávanie? Tie sú nadobro preč. Základnou funkciou tohto asistenta je totiž prehrávanie úplne bez reklám, videá aj zvuk sa spúšťajú doslova okamžite. Účel je jasný, šetriť nervy a drahocenný čas. Kedy sa to hodí najviac? Napríklad, keď si človek potrebuje bleskovo pozrieť nejaký rýchly videonávod a jednoducho nemá čas čakať na 2 nepreskočiteľné reklamy za sebou. Začiatočník. Musím sa priznať, že to znie až príliš dobre na to, aby to bola pravda. Môže byť nejaká úplne bezplatná aplikácia naozaj takáto spoľahlivá pre každodenné používanie? IT odborník. To je celkom pochopiteľná skepsa, ale stačí sa pozrieť na reálne odozvy od bežných ľudí. Používatelia ako Neil nezávisle potvrdzujú, že toto je často ich vôbec najpoužívanejšia aplikácia v telefóne. To, že tu chýba cenovka, vôbec neznamená kompromis v kvalite. Práve naopak, nadšená nezávislá komunita vývojárov dokáže vytvoriť mimoriadne stabilné a robustné riešenia. Dobre, uznávam, toto ma presvedčilo, ale čo ten môj pôvodný problém so zhasnutou obrazovkou? Dá sa s tým reálne niečo robiť? Absolútne. Presne na to slúži tzv. Prehrávač na pozadí. Ide o inteligentný režim určený výlučne pre zvuk. Zabezpečuje, že médiá sa prehrávajú ďalej, aj keď bežia úplne iné aplikácie, alebo keď je obrazovka už úplne čierna. A kedy to využiť? Je to úplne ideálne práve počas toho ranného dochádzania. Zariadenie v tomto režime totiž sťahuje len zvukovú stopu bez obrazu, tým obrovským spôsobom šetrí nielen kapacitu batérie, ale aj objem vašich minutých mobilných dát. Fúha, to je na nezaplatenie. Ale čo v prípade, keď vlak vojde do nejakého dlhého tunela a mobilný signál úplne vypadne? Zastaví sa to tak či tak? Výborná otázka. A presne na to je tu funkcia offline použitia. Ešte doma, pekne v kľude, na stabilnej Wi-Fi, si človek môže všetko pripraviť vopred. Dajú sa stiahnuť celé videá, alebo pokojne iba zvukové stopy do sluchadiel, či dokonca len samostatné titulky. Je to dokonalá poistka pre akékoľvek dlhšie cestovanie, kde ten signál skrátka zvykne vypadávať. Ďalším obrovským a často veľmi nedoceneným benefitom je rozšírené súkromie. Všetky citlivé údaje, ako napríklad celá vaša história pozerania či obľúbené zoznamy, sa ukladajú výlučne lokálne priamo v danom zariadení. Neexistuje tu absolútne žiadne sledovanie aktivity na internete a netreba sa naozaj nikde prihlasovať.
Počkať, znamená táto absencia sledovania v praxi aj to, že samotná aplikácia beží a načíta sa oveľa rýchlejšie? Presne tak. Udreli ste klínec po hlavičke. Keďže na pozadí neprebieha ten neustály a skrytý zber dát určený na budovanie profilu pre personalizované reklamy, celý proces je neuveriteľne odľahčený a videá sa načítavajú o poznanie plynulejšie. Začiatočník, funguje tento šikovný mediálny asistent len pre jednu konkrétnu najznámejšiu videostránku, alebo toho zvládne viac? IT odborník. Vôbec nie je obmedzený len na jednu službu. Funguje to skôr ako také univerzálne centrum pre rôznorodý obsah. Podporuje nielen ten najznámejší YouTube, ale prepája aj obľúbené hudobné platformy, ako napríklad SoundCloud či Bandcamp pre nezávislých umelcov a dokonca aj novšie decentralizované siete. Skrátka, jeden naozaj efektívny nástroj na všetko. Dobre, uznávam, určite to chcem vyskúšať. Ale keďže táto aplikácia takto šikovne obchádza reklamy, asi ju len tak ľahko nenájdem v bežnom komerčnom obchode s aplikáciami. Ako sa k nej teda reálne a bezpečne dostať? Super otázka. Ten bezpečný postup je prekvapivo veľmi jednoduchý. Krok číslo 1. Nainštalujete si alternatívny katalóg voľných aplikácií s názvom Fadroid. Krok 2. Priamo v ňom si pridáte tzv. Vlastný repozitár, čo je vlastne len priamy komunikačný kanál priamo na vývojárov Newpipe, aby vám prichádzali tie najrýchlejšie aktualizácie. Krok 3. Bezpečne stiahnete aplikáciu. No a krok 4 je už len čistá radosť z používania. A len tak na okraj, pre tých technickejšie zdatnejších je tu aj alternatíva priameho stiahnutia inštalačného súboru z webu GitHub. Tu však platí jedno prísne bezpečnostné pravidlo. Vždy si treba vizuálne overiť digitálny podpisovací kľúč, konkrétne si všímať, či začína znakmi CB84. Iba tak je na 100% zaručená ochrana pred akýmikoľvek falšovanými verziami, ktoré by sa mohli túlať po internete. Znie to celé celkom zvládnutelne, aj keď teda chápem, že treba byť opatrný. Je však nejaká jedna konkrétna chyba, na ktorej takíto nováčikovia po inštalácii najčastejšie stroskotajú? Jednoznačne. To absolútne najčastejšou chybou je zanedbanie aktualizácií. Hostiteľské platformy totiž na pozadí neustále menia svoj kód. Ak sa Newpipe pravidelne neaktualizuje, môže sa stať, že sa prehrávanie jedného dňa tzv. Zlomí a prestane fungovať. Udržiavať si aktuálnu verziu je tu doslova kľúčom k stabilite. Ešte predtým, ako pôjdeme do finále, chcem určite spomenúť jednu mimoriadne praktickú, no často úplne prehliedanú funkciu – vyskakovací prehrávač. Ide o také šikovné malé plávajúce okno s videom, ktorého veľkosť si viete voľne meniť a presúvať ho po obrazovke. Znamená to teda, že môžem napríklad na mobile odpisovať na nejakú dôležitú správu alebo si čítať článok na webe a video mi pritom úplne nerušene beží kdysi v rohu obrazovky? Úplne presne. Táto funkcia umožňuje dokonalý plynulý multitasking bez akéhokoľvek prerušenia sledovania. A čo je super, funguje to bez ohľadu na to, akú starú alebo novú verziu systému Android zariadenie práve používa. Dobre, skúsme to teda celé tak jasne a stručne zhrnúť. Pre koho je vlastne tento softvér ideálny? Aký ten úplne najväčší problém reálne rieši a čo by mal každý nováčik vyskúšať ako úplne prvú vec? Jasné, poďme si to zhrnúť. Pre koho to je? Vyslovene pre každého, kto hľadá viac súkromia a plynulý digitálny zážitok. Čo to rieši najlepšie? Definitívne to odstraňujete otravné reklamy a konečne to umožňuje počúvanie s vypnutou obrazovkou. A tá jedna vec na okamžite vyskúšanie? Hneď po inštalácii odporúčam pustiť si nejaký dlhý obľúbený podcast, uzamknúť telefón a dať si ho len tak do vrecka. Poviem vám, ten pocit, že všetko bez prerušenia hrá ďalej, ten je na nezaplatenie. A na úplný záver tu máme jednu celkom dôležitú, priam až provokatívnu myšlienku. V dnešnom rýchlom svete, kde veľké platformy neustále a mimoriadne agresívne bojujú o každú jednu sekundu našej pozornosti, je dobré sa na chvíľu zastaviť a zamyslieť sa, koľko voľného času, koľko ušetrených dát z paušálu a hlavne koľko osobného súkromia by sme dokázali získať späť obyčajným prechodom na takéhoto nezávislého mediálneho asistenta? Verím, že náš dnešný rozbor poskytol naozaj jasný pohľad na to, ako veľmi jednoducho sa dá získať kontrola nad vlastným digitálnym životom späť. Ďakujeme, že ste si to s nami prešli.